Jednak my vplývame nejako na tú planetu, ale zároveň aj tá klimatická zmena vplýva na nás a práve vlastne tá časť toho vplyvu vo forme rizik, tá je dosť významná a je tiež dôležitá aj pri posúdení ceny. Tá adaptácia z môjho pohľadu je aktuálne teraz pre veľmi veľa subjektov ešte dôležitejšia ako práve tá mitigácia. Lebo akékoľvek opatrenie, ktoré sa zrealizuje adaptačné v tejto dobe, tak už je možno aj oneskorené. Každopádne, čím skôr sa začnú tie opatrenia robiť, tak tým lepšie. Zachráni sa zdravie tých občanov, životy ľudí v mnohých prípadoch a v neposlednom rade, čo je veľmi dôležité, majetok. No a potom, prečo to zase banky riešia, to, čo ste spomínali, že či je to súčasťou tých checklistov, tak určite áno, pretože vlastne základným tým princípom bankovníctva je princíp obozretného podnikania. To je ako keby základný ten princíp bankovníctva, vyhýbať sa rizikám a nejako ich mitigovať. Čiže pri tých nehnuteľnostiach tie fyzické riziká sú veľmi dôležité. Pri tom projektovaní by mal zohľadniť teda nielen existujúcu legislatívu a existujúci stav, ale zároveň on musí ako keby že pozerať aj do budúcna a možno niekedy aj predpokladať, že aké tie zmeny budú na základe toho, čo vieme dnes. A potom vlastne aj v súvislosti s tou dekarbonizáciou budov sa prijíma nová a nová legislatíva a on v podstate musí sledovať aj tú legislatívu, ktorá možno bude platiť o 2-3 roky, ale to bude práve v čase, keď ten jeho klient bude žiadať o to stavebné povolenie. Čiže hovorím, podľa mňa obrovská zodpovednosť, pretože od toho, že akým spôsobom on pristúpi k tomu projektu teraz, či zohľadní aj tú budúcnosť, tak od toho môže závisieť aj to financovanie do budúcna. Ak hovoríme o tej finančnej rovine, tak môže ten projekt výrazne vlastne ovplyvniť schopnosť toho projektu získať financovanie. Pani Daubnerová, vítajte u nás v Centre adaptácie a odolnosti. Vy ste odborníčka na ESG a zelené financovanie, môžem povedať? Áno. Z bankového sektora. Z pohľadu banky. Z pohľadu banky. K tým zeleným motiváciám niekde na začiatku bolo také, že to bola otázka etiky, morálky. Áno, to znamená, robíme to, lebo máme zodpovednosť za budúce generácie. V zásade pôvodní obyvateľ Ameriky dokonca mali taký koncept 7. generácie, že sme zodpovední za 7. generáciu. Potom bola, keď táto argumenty na obhajoby týchto zelených tém potom prešli do takej ekonomickej roviny, to znamená, povedal by som, že s prístupom, dajme tomu konceptu pasívneho domu bolo, že je to otázka peňazí, lebo šetríme na energiách, áno. A ja si myslím, že teraz tam tá otázka tej obhajoby týchto tém sa trošku presúva s tou naozaj už neodškriepiteľnou klimatickou zmenou, že je to v zásade otázky udržania kvality života, udržania kvality prostredia a bezpečnosti. Áno, to znamená, nedávne povodne nám tiež ukázali svoju silu. No, a teraz nastala taká vec, že v podstate v bankovom sektore sa v zásade ako keby objavilo smerovanie, ktoré v zásade vracia naspäť alebo podporuje tú myšlienku tej ekonomickej návratnosti, áno, pretože už sa nebudeme sa baviť len o tom, že o úsporách na energiách, ale budeme sa baviť, že úmyselne bankový sektor zelené riešenia, zelené aktivity nejakým spôsobom podporuje, áno, a bude podporovať. A teraz by som sa chcel spýtať na začiatku takú vec, že prečo sme vlastne tu? My sme tu vlastne teraz, bavíme sa preto, lebo my potrebujeme architektom vysvetliť jednu vec, že keď niečo projektujú a keď na tom návrhu závisí to, že či ten jeho klient dostane lepší alebo horší úver, keď
povedzme príde po vydaní stavebného povolania žiadať o úverovanie alebo prefinancovanie svojho projektu, tak je predsa absolútne dôležité. Povedal by som až na úrovni toho, že je to povinnosťou architekta, keď chce jednať v mysle najlepšieho vedomia a svedomia, aby vlastne tieto elementy, ktoré následne klientovi pomôžu získať zelené financovanie, musí zakomponovať už do tej architektonickej štúdie, musí na tento zoznam bodov, ktoré by mal naplniť, musí vlastne myslieť od samotného počiatku toho návrhu. Áno? Je to ako keby sumár priorít, ktoré musí, už k tým prioritám, ktoré používal doteraz, musí ešte prihodiť nejaké iné priority. A to je to, aby pomohol tomu klientovi dostať sa k zelenému financovaniu. Áno? A teraz by som sa chcel spýtať najprv, čo som spomínal tie 60. roky, že kedy sa začal nejaké to ekologické hnutie, potom ten rok 1992, že čo sa takým zásadným spôsobom teraz zmenilo, že banky až teraz pristúpili k zelenému financovaniu? No asi tou najvýznamnejšou zmenou je, že postupne sa štáty a v podstate Európska únia začali zaoberať reálne tou klimatickou zmenou a začali príjmať určité opatrenia alebo záväzky, aby sa tá klimatická zmena zastavila. Ja úplne súhlasím, v minulosti skôr to hnutie nejaké ekologické bolo na báze akýchsi aktivistov a v podstate spoločnosť to vnímala, ja si myslím, že okrajovo a takisto okrajovo vnímala tú klimatickú zmenu, ale ako doba pokročila, tak naozaj následky tej klimatickej zmeny si myslím, že zažívame každý rok tie hranice najteplejšieho roka sú prekonávané. Hej. Čiže čo mesiac, to aj v lete bol najteplejší mesiac za históriu merania, za celú tú históriu merania. Čiže jednak to, že tá klimatická zmena začína byť veľmi citeľná a začína veľmi výrazne ohrozovať aj ľudí, bežných ľudí. Možno to doteraz nebolo také zjavné. No a druhá vec je práve tie záväzky, ktoré sa rozhodli prijať nielen teda Európska únia, ale v podstate záväzok udržateľnosti bol prijatý na pôde OSN. No a milníkom v Európskej únii je určite Európsky Green Deal, ktorý sa tak často spomína a už teda legislatíva s tým spojená. Možno by som len pripomenula, že vlastne podstatou toho Green Dealu je záväzok dosiahnuť klimatickú neutralitu do roku 2050, respektíve podstatne znížiť emisie do roku 2030 o 55%, tak, aby vlastne sa tá klimatická zmena udržala, respektíve to oteplovanie planéty, aby sa udržalo pod nejakými hranicami. Čiže aj keď sa o tom veľa hovorilo, následky sa veľmi zrýchľujú alebo pociťujeme to čoraz intenzívnejšie a druhá vec je, že pokiaľ prichádza legislatíva, tak to je asi ten najlepší motivátor, hej, nejaké nové predpisy, legislatíva, ktorú vlastne má prijať každá členská krajina únie, tak to sú skutočne už tie argumenty, kedy sa príslušné orgány začínajú tým vlastne zaoberať. No a prečo banky? Keďže ten záväzok prijať klimatickú neutralitu alebo byť klimaticky neutrálny kontinent prvý na svete je pomerne ambiciózny. On bude vyžadovať aj veľmi veľké investície. A tie investície sú tak veľké, že ani Európska únia, ani krajiny a v podstate ani firmy tieto investície nemajú alebo nemajú tie peniaze, ktoré sú na to potrebné. Čiže preto je dôležité, aby sa zapojil bankový sektor, aby práve podporil tú adaptáciu priemyslu, aby podporil adaptáciu ekonomiky a aby určite spôsobom možno aj zvýhodňoval tie projekty a tak vlastne ako keby presmeroval tie toky kapitálu z tej, nazvime to, hnedej ekonomiky práve na tú zelenú. Čiže za mňa je jednoznačne takým milníkom Green Deal a legislatíva s tým súvisiaca a postoj bank alebo zapojenie bank je súčasťou potom vlastne tej stratégie. Vy ste povedali, že tam povedali slovo priemysel. Áno? To znamená, že podporiť priemysel. Ja by som sa teraz odklonil od toho priemyslu a spýtal som sa následovnú. Čo sa týka nie priemyslu, ale čo sa týka nejakých, lebo teraz v podstate my sa teraz bavíme o tom, že my chceme teraz tých architektov im pomôcť, aby tie svoje projekty pripravili, aby sa dostali k zelenému financovaniu. Áno. V
tom priemysle už to majú v zásade tie firmy podchytené, majú vlastných ESG špecialistov a už to tak nejako vedia, a vedia si to hlavne to plánujú na roky dopredu a vedia, akým spôsobom si vlastne celý ten priemysel majú nastaviť. Áno? Alebo teda dúfame, že vedia. Hej? Teraz, čo sa týka povedzme rezidenčného, a to je jedno, že či sa budeme mať o rodinných domoch alebo o bytovej výstavbe, ale keď sa budeme baviť o budovách rezidenčných, je aj v tomto segmente, respektíve už sú nejaké podpory, už sú nejaké formy zeleného financovania, zvyšil som hlas, ale to bola otázka, že čo je teraz platné, aké formy podpory a čo sa očakáva do budúcna? Ja by som to možno poňala tak širšie. Áno, asi je správnejšie použiť to slovo sektor. Čo bude nasledovať, to je pomerne jasne dané, alebo o tom má Európska únia pomerne jasnú predstavu. Máme nejakým spôsobom dospieť k uhlíkovej neutralite, čiže máme sa zamerať na aktivity, ktoré najviac znečisťujú tú planétu alebo ktoré vypúšťajú najviac emisí. A práve sektor nehnuteľnosti je jeden z tých sektorov, kde vlastne tie nehnuteľnosti výrazne prispievajú k produkcii skleníkových plynov na planéte. Čiže na to sú určité štatistiky, či už také alebo onaké. Každopádne je to skutočne sektor, ktorý významne pôsobí. Áno. Čiže k čomu to má celé smerovať? Má to smerovať k uhlíkovej neutralite a postupne cez systém nejakých opatrení vlastne zrejme tam aj nejakým spôsobom dospejeme. Čo sa týka možno, že tej energie, keď ste aj spomínali, že trend energia versus skleníkové plyny, z môjho pohľadu to priamo úmerne súvisí. Čím menej energie potrebujem na prevádzku tej nehnuteľnosti, tým menej vlastne tých nepriamých emisí cez tú energiu vyprodukujem, čiže tá energetická efektivita je aj pozitívna v zmysle dekarbonizácie a zároveň je tiež ten milý ako keby sprievodný auto, práve tá úspora nákladov. Tomu by som sa určite nevyhýbala a určite by som to tiež zohľadnila. Nie je to nič ako podružné alebo nejaký cieľ, ktorý by sa nemal sledovať. Aj úspora nákladov je veľmi dôležitá. Hej? Čiže nie len teda aj tie skleníkové plyny. Úspora nákladov na prevádzku. Na prevádzku, tak, áno. Lebo áno, čím viac elektriny, tým viac vlastne je potrebné vyrobiť. Čiže je to úplne legitímny cieľ sledovať aj úsporu nákladov a tým, že vlastne budova sa stane energeticky efektívnejšou, tak aj úspory náklady. No a prechádzam vlastne k tým podporám. Cieľ Európskej únie dosiahnuť uhlíkovú neutralitu, potrebujeme sa ako keby že nastaviť celá tá ekonomika na dosiahnutie tohto cieľa. Dá sa povedať, že sme na začiatku. Ako prvé, vlastne všetko, čo nejakým spôsobom je naliňajkované alebo čo sa predpokladá, že sa má urobiť, to by sa malo aj sledovať, aký je priebežný stav. A práve vlastne k tomu sledovaniu priebežného stavu plnenia tohto cieľa slúži ten povinný reporting a ten výrazne akceleruje aktivity firiem. Reporting ako keby tých objemu tých zelených financií, áno? Reporting vlastne v oblasti udržateľnosti firiem, kde firmy majú reportovať svoje aktivity v oblasti ESG. Okay. A nie len teda, ktoré sa týkajú ich prevádzky, ale aj napríklad ich budov. Čiže napríklad tiež firmy, ak splňujú veľkostné kritéria ako developeri, majú vykazovať, koľko tie ich budovy vlastne produkujú emisí. Čiže toto je podľa mňa, že taký prvý krok ako keby k naplňaniu toho cieľa. Že veľmi ťažko akože sledovať plnenie cieľa, keď ho nie je možné zmerať. Čiže toto je taký prvý krok a myslím si, že aj tá podpora, aj akcelerácia tej témy bude súvisieť aj s reportingom. Takisto ako vlastne budú vykazovať firmy údaje, tieto údaje budú porovnateľné. Hej? Čiže to je napríklad tiež spôsob, akým je možné aj zo strany developerov sa odlíšiť, že pri tom povinnom reportingu oni vlastne ukážu tie svoje nehnuteľnosti. Že sa vedia porovnať. Áno, a vedia sa porovnať. Čiže hovorím, takisto banky tiež, preto to hovorím a nadväzujem na tú otázku, že aká podpora, banky tiež majú vykazovať už od budúceho roka v januári, už máme vykázať vlastne svoju prvú tú uhlíkovú stopu, urobiť prvý report. No a v banke to funguje tak,
tak, že gros uhlíkovej stopy tvoria práve úvery. My nevyrábame, nie sme výrobná spoločnosť, to znamená, naše priame emisie sú, dá sa povedať, veľmi malé v porovnaní s úvermi. A takisto v zásade, že kúrite a svietite v tých budovách, kde sedíte. Áno, presne. Čiže aj tá elektrina, zase nemáme žiadne spustené výrobné procesy, ale u nás to funguje tak, že toľko približne, veľmi zjednodušene, koľko vlastne percent alebo majetku firmy financujeme, toľko emisí, také percento by sme si mali pripísať. Veľmi zjednodušene. Čiže takto tiež, preto to aj spomínam, že nebudú to len firmy, budú to banky a tá snaha dosiahnuť, alebo záväzok dosiahnuť uhlíkovú neutralitu, ten sa týka aj bank a banky iným spôsobom, ako práve cez úvery, to sa nedá. Nie je to možné dosiahnuť. Čiže tak, ako banky budú chcieť postupne plniť tento cieľ, lebo je to cieľ celoeurópsky, tak postupne si myslím, že aj bude ako keby, že narastať dôležitosť tej témy napríklad energetickej efektívnosti. Dobre, a keďže takto by som teraz povedal, teraz ma napadla takáto kacírska myšlienka, že keďže to je teda cieľom tých bank, že vlastne na banku sa nahliada ako keby na toho producenta toho CO2 alebo teda toho znečisťovateľa za situácie, že poskytne teda úver na niečo, čo nespĺňa tieto ESG, EU taxonómia, proste tieto zelené kritériá, tak to môže nastať situácia, že povedzme za pár rokov by mohla nastať situácia, že v zásade zostávame stále pri tých budovách. Áno, to znamená, že pre jednoduchosť prípadu povedzme, že rezidenčné. Áno. Čiže môže nastať situácia, alebo predpokladá, že nastane situácia, že raz príde doba, za 2, za 3, za 4, za 5 rokov, neviem, kedy by v podstate to bola vyslovene, že podmienka, že objekt, ktorý nebude spĺňať nejaké, zase stále pracovne, volajme to zelené kritéria, proste ten úver nedostane? No to je dosť pravdepodobné, ale ja by som to skôr rozdelila, že objekty nové a objekty existujúce. Jasne. Tie nové, tie majú už pomerne náročnú legislatívu alebo náročné kritériá teraz. Áno, teraz. A v podstate aj teraz bola prijatá tá nová direktíva o energetickej hospodárnosti budov, čiže plus sa tá legislatíva rozširuje a ešte viac vlastne to celé smeruje práve k tej uhlíkovej neutralite. Mali by sa stavať budovy s takmer nulovou uhlíkovou stopou. Čiže pri tých nových nehnuteľnostiach to pôjde, ja verím, tak nejako automaticky. Pri tých starších môže byť problém. Môže byť problém, pretože jednak je tu záväzok, hlavne čo sa týka štátnych orgánov, tiež obnoviť tie najmenej energeticky efektívne budovy. Uvidíme, akým spôsobom sa to implementuje aj do národnej legislatívy. Ale pri tých starších rezidenčných nehnuteľnostiach tam môže byť problém pri určitom financovaní, môže byť problém napríklad pri predaji bytu v takej nehnuteľnosti, ale nie len kvôli banke, že by si povedala, že nechceme takúto energetickú triedu, ale aj kvôli tomu, že už teraz v podstate sú podporované hypotéky na nehnuteľnosti, ktoré sú energeticky efektívne, alebo tie najefektívnejšie. Čiže aj pre samotného toho kupujúceho bude v jeho záujme si nájsť takú nehnuteľnosť, ktorá jednak kvôli hypotéke bude energeticky efektívna a potom samozrejme kvôli nákladom. No jasne. To je tiež, hovorím... Takto, ale to bolo, ako keby to bolo, táto, že náklady, to bolo v podstate téma už pred týmito zelenými financovaním, lebo to úspora nákladov, to som na začiatku spomínal, že to už v podstate téma obhajoby, nazveme to týchto zelených riešení, to už na svete bolo. Teraz máme navyše, že ten človek ešte môže dostať zelené financovanie a teraz sa chcem spýtať, že dobre, keď povieme, že nejaký extrémny level toho úveru je, že nedostane úver, áno, keď nesplní nejaké kritériá. A potom máme teda tú situáciu, že splní kritéria a ten úver dostane, tak takzvané to zelené financovanie alebo ten zelený úver bude vlastne akým spôsobom zvýhodňovať. Mňa teda napadli v zásade dve veci. Jedna vec je teda, že výška úroku, áno, že bude lacnejšie peniaze dostane, alebo druhá vec je teda, že tá banka si bude tú budovu hodnotiť viac, tým pádom môže dostať väčší ten úverový rámec, áno, viac peňazí. A teraz ma napadla ešte jedna vec v súvislosti s tým, že možno, že už len z toho titulu,
že keďže vieme, že jeho budova, ktorú práve kupuje, bude mať malé prevádzkové náklady na energie, je logické, že pri tej istej výplate si môže dovoliť drahšiu budovu. Áno, dobre uvažujem? Áno, v zásade to môže tak vyzerať. Teraz veľmi ťažké hovoriť o tom, aká bude tá výhoda alebo aké zvýhodnenie, ale skôr by som to poňala tak, že ono tým, že legislatíva v oblasti budov smeruje k tým budovám s nulovou takmer uhlíkovou stopou, tak ono to bude tak, že skôr štandardom bude tá, nazvime to, zelenosť a skôr drahšie budú potom vlastne tie produkty pre financovanie práve tých menej energeticky efektívnych budov. Čiže skôr sa to stane úplným štandardom tým, že tá výstavba do budúcna má byť takto štandardizovaná. No a pri cene nehnuteľností určite môže to zohrávať tiež významnú rolu pri stanovovaní tej ceny. To vlastne súvisí potom aj s tým, čo vám občas zvyknú hovoriť aj realitní makléri, že áno, aj pri predaji nehnuteľností. Ja som napríklad tento trend, že sa kupujúci zaujímali aj o energetickú triedu, až tak nezachytila. Teraz je to skôr tak, že to kumuluje. Ale áno, údajne sú aj otázky, alebo pri tom rozhodovaní sa potom ten kupujúci rozhoduje aj podľa toho. A čo ešte by tiež mohlo byť veľmi zaujímavé, ale to zase nesúvisí s energetickou triedou a hospodárnosťou, je pri samotnom tom ocenení hodnoty nehnuteľnosti, to je aj akým spôsobom sú tam riešené rizika, ESG rizika, fyzické rizika. Tak. Čiže to sú dve také roviny, ale to vlastne ste úplne pokryli na začiatku, keď ste spomínali, že jednak my vplývame nejako na tú planetu, ale zároveň aj tá klimatická zmena vplýva na nás a práve vlastne tá časť toho vplyvu vo forme rizik, tá je dosť významná a je tiež dôležitá aj pri posúdení ceny. To som sa chcel práve spýtať, pretože poviem tak, v podstate toto, čo my tu organizujeme, voláme Centrum adaptácie a odolnosti. Áno, to znamená, my sa naozaj akože viacej zameriavame na tú adaptáciu, preto netvrdíme, že mitigácia nie je dôležitá, áno, ale za seba ja musím povedať, že mám taký pocit, ako keby sa tej mitigácii historicky dlhodobo venovalo viacej pozornosti ako tej adaptácii. Čo je ako malo pre 30 rokmi akože logický dôvod, pretože to bolo, že ešte to v zásade dáme bez nejakej zmeny potreby riešiť niečo lokálne sa adaptovať. Ano? Samozrejme ten čas bežal, takže v podstate teraz až v posledných rokoch sa tej adaptácii začína viac venovať. Teda keď vychádzame z predpokladu, že tá slovo adaptácia znamená, že sa pripravím na to, čo príde, ano? Že už nemám to šancu zmeniť. A to som sa chcel práve spýtať, lebo doteraz sme sa bavili o energiách, o skleníkových plynoch. Tam by som povedal jednu vec, že tá energia je jednak súvisí s tým, čo ste vraveli, že priamy súvis medzi energiou a skleníkovými plynmi. Áno, ale tá energia má ešte inú, má aj to nepotrebovanie energie má ešte ako adaptačnú hodnotu, tak by som povedal, a to je nasledovná, že objekt, ktorý potrebuje voláme to, že takmer nula energie zvonku, keď sa vonku niečo stane, povedzme padnú niekde vysoké napätie káble a nejaké územie zostane bez energie povedzme 1 týždeň, áno, tak tento dom má ďaleko menší problém ako všetky tie objekty, ktoré tej energie potrebujú na to, aby fungovali, obzvlášť v zimnom období, aby fungovali, potrebujú tej energie veľa. Áno? A a ďalšia vec teraz vieme, to znamená, že to sú tie riziká, to znamená pri tých posudzovaní toho zeleného financovania budú sa posudzujú, alebo budú sa posudzovať práve aj tieto riziká. Áno? To znamená, že či mám tam riziko nejakého prehrievania, či mám riziko požiaru, či mám riziko povodne. Áno? Že toto je tiež niečo, čo sa posudzuje v tých kritériách. Napríklad, modelový príklad, že bolo takým dobrým zvykom, že keď úradník dovolil, tak sa bežne stavalo v záplavových územiach. Áno, že čo si budeme hovoriť, áno. To znamená, že toto je tiež, to znamená, tento manažment rizík bude vlastne tiež súčasťou takého toho nejakého checklistu, keď si človek pôjde vlastne do banky pýtať to zelené financovanie, áno?
Pri nehnuteľnostiach určite. Je to údaj, ktorý určite je dôležitý pre banku a ten management rizik je, by som povedala, ťažiskový. Ale ja presne súhlasím, že doteraz aj keď je nejaká konverzácia o klimatickej zmene, tak stále sa hovorí o tých mitigačných opatreniach. Ako keby, že tá adaptácia nie je nejako dôležitá, alebo si tak nahovárame, že veď robíme niečo, aby sa to do budúcna nestalo, pritom ono sa to už deje. Hej? Čiže možno je to taký nejaký druh sebaklamu, každopádne tie riziká už sú tu a teraz a napríklad aj firmy pri tom povinnom reportingu, oni vlastne majú sa pozrieť na obidve tie časti. No a vlastne tá adaptácia z môjho pohľadu je aktuálne teraz pre veľmi veľa subjektov ešte dôležitejšia ako práve tá mitigácia, lebo áno, mitigačné opatrenia je potrebné plánovať a vlastne aj investovať. Je to predsa len beh na dlhšiu takú trasu. Veľmi dlho. Ale vlastne pokiaľ príde naozaj nejaká povodeň alebo suchá alebo proste nejaké takéto extrémy počasia, tak vy musíte vlastne svoju nehnuteľnosť sanovať, robiť s tým niečo teraz. Čiže akékoľvek opatrenie, ktoré sa zrealizuje adaptačné v tejto dobe, tak už je možno aj oneskorené. Každopádne, čím skôr sa začnú tie opatrenia robiť, tak tým lepšie. Zachráni sa zdravie tých občanov, životy ľudí v mnohých prípadoch a v neposlednom rade, čo je veľmi dôležité, majetok. Občas teda ľudia nereagujú na to zdravie a život, ale už na majetok áno. Takže určite adaptačné opatrenia sú aktuálne a v tejto situácii, ktorá sa deje aj na Slovensku, veľmi dôležité. Toto bola strašná veta, čo ste teraz povedali. Že ľudia, ale ono ako zo života, z reálie, ale keď sa na tým čaká, že nereagujú na zdravie, ale reagujú na majetok. Áno, to je také badateľné. Áno. Tak to nejak bude. Je to celé také abstraktné, hej. Až keď príde tá povodeň do tej konkrétnej oblasti alebo do tej obce, tak vlastne až vtedy si tí ľudia uvedomia, že nie je to len naozaj že o tom, že teraz som porušil pravidlá a postavil som dom v záplavovej oblasti, ale proste naozaj, že sa ma to výrazne môže dotknúť, hej, a výrazne ma to môže ovplyvniť. No a potom, prečo to zase banky riešia, to, čo ste spomínali, že či je to súčasťou tých checklistov, tak určite áno, pretože vlastne základným tým princípom bankovníctva je princíp obozretného podnikania. Čiže my ako banka nehospodárime iba so svojimi prostriedkami, my máme vklady svojich klientov a musíme veľmi obozretne pracovať s týmito vkladmi a veľmi obozretne ich investovať. Čiže asi nikomu z našich klientov by sa nepáčilo, ak by sme investovali veľmi veľa peňazí do takých nehnuteľností v záplavových oblastiach, lebo by sme mohli prísť o tie prostriedky. Hej. Čiže to je ako keby základný ten princíp bankovníctva, vyhýbať sa rizikám a nejako ich mitigovať. Čiže pri tých nehnuteľnostiach tie fyzické riziká sú veľmi dôležité. Máme rôzne analýzy, napríklad Európska agentúra životného prostredia. Existujú proste podľa oblasti analýzy, ktoré tie fyzické rizika sa týkajú nás. Na Slovensku asi také najvýznamnejšie riziko sú práve tie povodne a to vidíme, že to tak je. Takže tieto údaje určite už teraz si banky žiadajú a budú čím ďalej tým dôležitejšie pre posudzovanie samotného toho financovania. Áno, to je vlastne tento obozretné podnikanie, ale teda to riziko je, že vlastne tá logika je nasledovná. Adaptácia je naozaj o tom na klimatickú zmenu, je naozaj podľa mňa o takých troch zásadných veciach. A to znamená, poprvé, zabezpečiť kvalitu prostredia. Bavíme sa kvalitu vnútorného prostredia, to znamená slnko, kvalita, vyvetraný priestor, preslnený priestor, potom priestor, ktorý má nejaké exhaláty v sebe. Áno, potom sa bavíme o kvalitu prostredia zase, ale urbanizovaného. Môžeme ísť až po krajinu, samozrejme, ale teda urbanizovaného. To znamená, že ja keď pôjdem cez to námestie, tak nechcem ísť po 2 hektároch zámkovej dlažby, ale chcem ísť proste byť krytý nejakým tieňom nejakého stromu. To je, že kvalita prostredia. Potom je samozrejme zdravie.
Lebo vlastne prečo sa tá adaptácia robí? Práve preto, aby lebo klimatická zmena prináša aj nejaké výzvy, čo sa týka ako keby útoku alebo ohrozenia zdravia ľudí. Áno, to znamená, že to zdravie je to teda to prioritné, čo ideme z tých troch vecí, čo ideme chrániť, ale tá samotná podstata toho je, a to je vlastne prevencia rizik. Áno. Tá adaptácia zhmotňuje jedným slovom je tá bezpečnosť a tá prevencia rizik, pretože férovo na lokálnej úrovni iný nástroj ako predchádzaniu rizík nemáme. Nedokážeme na lokálnej úrovni zmeniť pravidlá hry globálne. Áno? Čiže musíme to naozaj brať len tak, že ideme predchádzať nejakým rizikám a robiť všetko preto, aby sme ich minimalizovali, čo sa len dá. Áno, tak sú to tie povodne, áno, ale napríklad, čo tiež súvisí s rizikami, a to si možno, že nie každý uvedomuje, to sú tie horúčavy. Áno, že v minulosti asi nehnuteľnosti rezidenčné s nejakou formou chladenia neboli úplným štandardom, čo si pamätám. Možno 10 rokov dozadu to bol prudký nadštandard. A teraz už vlastne tie nehnuteľnosti nové, rezidenčné, už automaticky ako keby že rátajú, alebo mali by podľa mňa že rátať nejakou formou chladenia, pretože jednak áno, je tu stále teplejšie a teplejšie. Druhá vec, ľudia to vyžadujú, sa v podstate aj zmenili tie nejaké trhové očakávania alebo očakávania tých spotrebiteľov. A v súvislosti aj s tým, možno s takouto novou kultúrou, že ľudia trávia viac času teraz doma, hej, tým, že sú home office, čiže mnohí ľudia sú častejšie doma ako v práci, v minulosti to bolo opačne, čiže tam potom ten tlak na tie ofisy a ofisové nehnuteľnosti bol možno väčší. Ale teraz ľudia bežne tie celé dni trávia doma. Čiže preto aj v tom sektore rezidenčných nehnuteľností napríklad toto je podľa mňa sa menia pravidlá hry. Čo ináč mňa teraz dosela akože zaráža, ako je možné, že z hľadiska legislatívy na Slovensku, keď posudzujeme energiu potrebnú na prevádzkovanie budovy, tak v kategórii, v segmente budovy na bývanie sa vôbec neposudzuje chladenie, akože stále sa berie, že nie je povinné, že nemusí tam byť, ale tak to je, by som povedal, ten zotrvačnosť nejakého štátneho aparátu, asi to časom dôjde, že bude musieť byť aj v rezidenčnom sektore, bude to chladenie proste povinnosťou. Tí spotrebitelia to podľa mňa budú požadovať, lebo ako naozaj takéto horúčavy prežiť v nejakých domoch úplne neklimatizovaných, no to ako môže to byť samozrejme akože v poriadku, ale asi nie pre každého. Poslednú asi otázku by som mal takúto, že na začiatku sme sa bavili o tom, že vlastne tieto nástroje zeleného financovania vychádzajú z nejakých pravidiel Európskej únie. Áno? To znamená, teraz je otázka, jednotlivé banky budú mať všetky pravidlá podľa vás rovnaké, alebo sa niektoré tie banky budú nejakým spôsobom odlišovať alebo chcieť sa odlišiť inými slovami. Budú chcieť byť niektoré akože zelenšie, ako sme si najrovnejší z nás, že akože budú chcieť byť niektoré zelenšie ako zelené, tak by som povedal. Tak chcieť asi budú, ale nebudú v skutočnosti, pretože keď hovoríme o tom, že čo je zelené, tak na to sú európske pravidlá. Áno. Musia byť pravidlá, lebo inak s tým termínom sa šermuje. Áno, ináč je to greenwashing. Čiže ak máme vykazovať budovy, ktoré sú zelené, tak tie pravidlá zelenosti sú vlastne stanovené Európskou úniou v tej európskej taxonómii. To je v podstate klasifikačný zoznam alebo zoznam činností, ktoré môžu byť považované za environmentálne udržateľné a je tam jedna časť, ktorá sa týka výstavby nehnuteľnosti alebo aj rekonštrukcie nehnuteľnosti. A keď sú splnené tieto pravidlá, ktoré sú uvedené v taxonómii, tak nehnuteľnosť je zelená, dá sa povedať. Ale ono je to už taký pojem, aj taký, áno, presne skôr marketingový. Nehnuteľnosť je environmentálne udržateľná. Čiže tie pravidlá nemôžu byť pri vykazovaní, nemôžu byť iné. Že by si jedna banka povedala, že u nás je zelené toto a druhá, že u nás je zelené tamto. Čo môže byť iné, ten prístup ako keby, že k dekarbonizácii a k plneniu dekarbonizačných stratégií. Ako som spomínala, že vlastne banky nemôžu byť zelené, kým nemajú zelených klientov. Proste v hnedej ekonomike nikdy není banka zelená. Hej? Čiže
každá banka má nejaké portfólio úverov, aj napríklad rôzny mix, ja neviem, hypoték a financovania povedzme komerčných nehnuteľností a potrebuje sa dostať každá banka k tej uhlíkovej neutralite. No a podľa toho, akú má východiskovú pozíciu tá banka, tak aj tá stratégia je k tomu prispôsobená. Banky nemajú rovnaké portfólia, nemajú rovnakú uhlíkovú stopu teraz, čiže to, ako sa k nej postupne budú dostávať, je už na nich, na tej stratégii. Takže môžu byť rôzne prístupy, môžu byť rôzne formy, dá sa povedať, podpory. Jedna banka potrebuje takéto úvery menej, jedna viac. Ale v zásade to, že aký projekt je zelený, tak toto by malo byť jednotné. Ano. A tá cesta, akou sa banka dostane k tomu cieľu, tak tá môže sa aj líšiť. Ja by som sa teraz vrátil na začiatok, ako keby, že prečo vlastne, čo sme týmto rozhovorom sledovali, bolo vlastne to, že aj keď sme v takom procese nejakej transformácie tých pravidiel hry momentálne, tak je jednoznačný smer, ktorým sa tie pravidlá hry budú uberať. Áno. A architekt nie je maliar, to znamená, že ja neviem, večer začne malovať, ráno mám dielo hotové. Áno, architekt to je vlastne, tá tvorba toho diela je beh na veľmi dlhú trať. Áno, to znamená, aj pri obyčajnom rodinnom dome sa bavíme, že keď dneska začne robiť štúdiu, tak reálne o úver príde klient žiadať, ja neviem, o 2 roky, dajme tomu, áno. A teraz vlastne tým pádom my tvrdíme, že je treba naozaj, aby ten architekt sa o to zaujímal skôr, ako začne projektovať, ako začne vôbec robiť štúdiu, ako sa začne zamýšľať nad tým, ktoré technológie vlastne budú v tom objekte použité. A tu by som vlastne povedal teda takú vec, že skúsme sa trošku porozprávať, že čo očakávame od iniciatívy, ktorú ideme teda s vami ako s Tatra bankou podniknúť, je, že ideme pripravovať školenia pre architektov, na čo by mali mysleť z hľadiska kvality tej budovy, pokiaľ chcú dodržiať to, že konali v mene svojho klienta podľa najlepšieho vedomia a svedomia a aby v zásade, ja hovorím, že si uňho urobili očko, hej, že keď ten človek príde o 2 roky s tým svojím projektom do banky, tak dosiahne na ten zelený úver práve preto, že 2 roky predtým ten architekt už vedel, čo má robiť. Áno? Ja viem, čo si od toho ako sľubujem, to je práve to, čo som povedal. A vy ako banka, čo si myslíte, že by ten architekt sa mal teda ako keby čo a prečo by sa tomu mal venovať skôr, ako začne vôbec projektovať? No pretože má strašne náročnú úlohu, podľa mňa, veľkú zodpovednosť, pretože projektuje, áno, niečo, čo bude stáť dlhé roky, v ideálnom prípade. Pri tom projektovaní by mal zohľadniť teda nielen existujúcu legislatívu a existujúci stav, ale zároveň on musí ako keby že pozerať aj do budúcna a možno niekedy aj predpokladať, že aké tie zmeny budú na základe toho, čo vieme dnes a potom vlastne aj v súvislosti s tou dekarbonizáciou budov sa prijíma nová a nová legislatíva a on v podstate musí sledovať aj tú legislatívu, ktorá možno bude platiť o 2-3 roky, ale to bude práve v čase, keď ten jeho klient bude žiadať o to stavebné povolenie. Čiže má náročnú úlohu byť tak trošku aj právnikom, byť tak trošku aj, by som povedala, že predvídať budúcnosť, hej, že to je tiež veľmi náročné. Okrem toho... Už len kryštálová guľa. Kryštálová guľa. Okrem toho, že ešte samozrejme musí vlastne zohľadňovať aj proste tú legislatívu, ktorá je platná teraz. Čiže hovorím, podľa mňa obrovská zodpovednosť, pretože od toho, že akým spôsobom on pristúpi k tomu projektu teraz, či zohľadní aj tú budúcnosť, tak od toho môže závisieť aj to financovanie, hej, do budúcna. Čiže a od toho potom aj ja si myslím, že architektom na tom záleží, od toho potom vlastne bude závisieť aj tá spokojnosť tých ľudí, vlastne tých obyvateľov. Čiže aj toto si myslím, že je to taký rozmer, hej, že architektom ide aj o to, aby boli tí vlastne koneční užívateľia spokojní. Hej. Čiže, ale hovorím, ak hovoríme o tej finančnej rovine, tak môže
ten projekt výrazne vlastne ovplyvniť schopnosť toho projektu získať financovanie. Dobre, tak ja by som vám povedal, že takže držíme si palce, aby sa nám táto myšlienka podarila dostať do sveta. A ďakujem za príjemný rozhovor. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie a teším sa, dúfam, že bude záujem o to školenie. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.